Dovoľte, aby som vás vytrhol z uponáhľaného života všedných dní a srdečne privítal na 7. ročníku Strekovského festivalu vína. Takto začína privítanie v brožúrke, ktorú dostal spolu so svojou vstupenkou každý návštevník tejto veľkolepej udalosti leta. V Slobodnej vinárskej republike Strekov čakalo na tisíce spätných zvedavcov viac ako 50 vinárov z 5 okolitých krajín. Samozrejme svoje najlepšie vína ponúkli aj miestni vinári. Bohatý kultúrny program, miestne gastronomické špeciality, tradičné výrobky aj remeselníci prezentovali dôležité hodnoty v čase nemenné, tradičné, slobodné, odolné voči povrchným módnym výstrelkom a vychádzajúce z najhlbšieho vnútra človeka či prírody. Mulassunkat egy vagy két óráig, még búcsunkat még ki nem adják itt. Mulassunkat egy vagy két óráig, még búcsunkat még ki nem adják itt. Mám sa tu veľmi dobro. Odkiaľ ste, povedzte? Z Bratislavy. Prišli ste kvôli tejto akcii? Áno. Ďakujem veľmi pekne. Za málo. Máme sa veľmi dobre, dali sme si osviežujúci nápoj po privínku a musíme ochutnať všetko. Ochutnáme aj biele, aj červené. Spravíme si taký prieskum, ktoré všetky nám chutia, samozrejme. Cinke, pinke, pendülő, süsümom indo bentülő, de záporos, záporos, szipog a pityero záporos. Je to prvýkrát? Už asi tretí, štvrtý. Ako sa vám to páči? Perfektne, no. Príjemná atmosféra, prostredie. Aké sú tohtoročné vína? Tak teraz začíname, takže neviem povedať, ale zatiaľ dobre. No. Április, ügyetnyi ott a jászliris, csit, csit, csemegő, csemege itt a levegő. Keď už tak o víne, tak samozrejme nové odrody Riesling korenistý, ktorý máme tu, tiež ako myslím jeden z tých najzriedkavejších odrôd. A samozrejme Dunaj, ktorý máme jeden z najlepších zo svahu, ktorý myslím si, že u nás kvasené aj v Morušovom súde prináša ešte nejaké plusy, ktoré sú veľmi zaujímavé. V lampáši z nôd zapáli knôt, keď struny začnú tížko húsť. Prinášač vám a šepne vám, na čo tá vrázka vokol úst. Spod čiernych rias obzrie si vás a máte chuť hrať plím. Ak práve úsmev ladí jej tvár, spieva aj samotná. Nalej mi vína, mal vína nech mám, mal vína, nech nás nič viac nedelí. Hej! Nalej mi vína, mal vína, nech spáť má každý to, čo mám rád. Nalievaj stále, veď máš plný žbán muziky, ktorú rád hrám. Nalievaj stále, veď máš plný žbán muziky, ktorú rád hrám. Lampáši z nôd
zapáli knot a rozjarí aj prázdny kút. Je ako mák zo starých sál, vdýchne a musíš rozkytnúť. Spod čiernych rias obzrie si vás a máte chuť hrať plím. Kto pri jej víne prežil pár chvíľ, spieva zo všetkých síl. Nalej mi vína, mal vína, nech mám nápev veselý. Nalej mi vína, mal vína, nech nás nič viac nedelí. Hej! Nalej mi vína, mal vína, nech spá, má každý to, čo mám rád. Nalievaj stále, veď máš plný žbán muziky, ktorú rád hrám. Nalievaj stále, veď máš plný žbán muziky, ktorú rád hrám. Medzi hlavných partnerov festivalu patrili obec Strekov aj úrad vlády Slovenskej republiky. Najväčšiu zodpovednosť niesol na svojich pleciach predseda občianskeho združenia Strekovín Vínna cesta a predseda miestneho družstva Tamáš Kašník. Strekovský vínny festival graduje každým ročníkom. Tisícky spokojných účastníkov tohto podujatia zvorne prislúbili svoju účasť aj na budúci rok. Vidíme sa teda na 8. ročníku tejto veľkolepej udalosti v Slobodnej vinárskej republike Strekov.